Agentúra Athena Personal Consulting je dynamicky sa rozvíjajúca personálno-poradenská spoločnosť, ktorá sa na medzinárodnej úrovni zaoberá sprostredkovaním pracovného personálu, prevažne z krajín strednej a východnej Európy. Cieľom spoločnosti je prostredníctvom kreatívnych postupov vyzdvihnúť vami obsadzované pozície a tak vám zabezpečiť vhodných pracovníkov. Našou snahou je vám zabezpečiť kvalifikovaný pracovný personál zo strednej a východnej Európy, ktorý má veľkú motiváciu pracovať v zahraničných firmách. Vyhľadávanie pracovníkov zabezpečuje 65 profesionálnych rekrutérov. Prostredníctvom efektívnych a inovatívnych metód, vlastného nami vyvíjaného informačného systému a taktiež pomocou tradičných informačných kanálov. O vami obsadzovaných pracovných pozíciách sa tak môže vďaka nám dozvedieť až 40 miliónov ľudí na Slovensku, v Českej republike, Maďarsku a Rumunsku. Riadíme sa filozofiou, čo najlepšie osobne spoznať a overiť si silné stránky kandidátov, a tak ponúknuť spoločnostiam len tých pracovníkov, ktorí spĺňajú všetky požiadavky potrebné pre obsadenie pracovnej pozície. Cenová ponuka je zostavená individuálne, tak aby spolupráca s nami bola pre vás najlepším riešením. Našou víziou je stať sa vaším spoľahlivým a korektným obchodným partnerom. Pracujte s profesionálmi, pretože úspech nie je náhoda.